Jo, čaute všetci, natáčam moje prvé video. No, moje naozaj prvé video na YouTube. A tu je môj kamoš Samuel. A dneska ideme na prieskom tohto tu domu, čo je tuto za kríkmi. No ale je to tu... Tam nechce ísť. Ani mne, lebo to tu je riadne zarastené. Tak ja idem prvý dní. No choď. Ale nenechám ťa tam. Ako... Čo? Ak nám niekto ukradne bicykle... Aha, tam sú. Tam je môj a tam je Samov. Tamte. A tam ten biely je môj. Dobre. Au! Nechcem povedať čo. Tie hlúpe trňa. Aha. Tu je dom. Tam. To sa tam nechce. Ale je veľký, takže... A myslíš si, že tam sa nechce ísť? Nie. A tam nechce ísť. My dvaja. Ak ste videli moje šorty všetky, čo som natáčal, tak som nepovedal ešte o tom, že som dobrovoľný hasič, čo naznačuje Usama, že je dobrovoľný. No, a vieš, kto ťa tam poslal? Ja som ti povedal, že poď na hasičky. A ty si išiel. Áno. Miška Pálková. Či Michala, ale ja som jej to povedal len. Choď, no choď prvý. Ty si kámo tu zvyknutý, choď si. A ty si do sklepa, tak si choď tam sám, ne? Hore pôjdeme, tam to nie je až také hrozné. Hore je lepšie ako v sklepe. Ej, furt tu niekto kričí. Ja vidím, tam bolo niečo! Tam naozaj niečo bolo. Ty si ani nevidel. Ty sa úplne inde díval. Ja som sa kúkal, čo tam učí. No jasné, že deti. Dobre, tak ideme tam naspäť. To som si s teba robil blbosť. To som srandoval, že tam niečo bolo. Bicykel mi. Prepáčte, ale tak... No ja určite. Ja tam mám aj peniaze. Ja určite. A v inom videu vám ukážem celý poltár, možno aj s ním, alebo aj s druhým kamošom, ktorý sa volá Paťo Dyrbák. Ja k ním nepôjdem. Možno ho poznáte z videí. No a... Dobre, ideš prvý? Ale ty sa bojíš. Kámo, ja som išiel. Ty sa iba bojíš, ty si prdko. A čo som tu išiel prvýkrát? Papiši? Áno, išiel. No, ťa som poslal. Čo? Áno, chceš si to tam skontrolovať? Kde? Tam nič není, veď som si robil z teba blbosť. A tam nikto nemá byť. Veď tam nikto nebol. Tak nerob prosím ťa blbosti. Dobre, no poď. Aha, tu sú nejaké letáky. Letáky, no, to je dobré. Letáky normálne na... Aha, normálne, že na motorovú pílu. A tie hovínko, no. No, že tu niekto nezrúbe strom. Ale tu počuť naozaj, že muchy, lebo tu, nechcem povedať, že čo, ale sa to začína, no veď, viete, to do záchoda, potom to spláchnete, je to hnedé. Nechcem povedať čo. Lebo nechcem dostať od YouTube žltý dolár a to je potom veľmi nepekné. Takže. Ale tak čo, bože, tak tu bol bývalý dom. A čo? Taký veľký. Bože moja, čo? Víš, koľko ľudí tu bývalo? Koľko? 0. Veľa. Aha, to je Mara. Mára. 100%. 100% máme 0 to. Dobre. To je napísané. Kde? Kde? Tam. Kde tam? Tak chceme
Chceme ísť? Ja dnes asi nie. Dobre. Kam ideš? Počkaj, ja sa idem iba túto proobhliadať. Ba, Chceme aj ukázať okolie. to slnko svieti. No, dneska máme dobré slnko. To bolo niečo naozaj teraz počuť! Ja som sa tak posral. Ja som sa posral blbého lietadla. Ja som sa... Neviem, kde je teraz to lietadlo. A tam je. Tam je to lietadlo. Ja som sa z toho zľakol. Dobre, poď. Počkaj, musím sa rozdýchať. Idem zatiaľ ku bicyklom. No, toto je kamarátov, BMX-ka. Vymenená guma. Úplne, že za chvíľu nová. No, skoro nová. A tu sú moje drapaky. A dobrá helma. Spoznáte ma podľa tejto prilby. Tento. A môžete ma spoznať aj podľa tohto bicykla. Z tohto. A možno budem aj s kamarátom týmto, čo má tento bicykel. Dobre. Fúha. Mráčik taký pekný. Aha. Není, Mone? Na ten oblačik. Ček. Pozrite sa. Ale aj tam ten. Hej, všetky sú pekné. Ale to sú dosť scary na takéto. Pozrite sa na tamtú chodbičku. Aha, pozrite, môj kamarát natáča na mobil. Pozrite. Kamarát natáča tiež. Ale zase není youtuber, si iba tak natáča. Dobre. Tam nič není, kámo. Tu je bývalé mravenisko, ktoré ešte nezaniklo. A ak si myslíte, že čo je nezaniklo, tak nezaniklo znamená, že ešte nezmizlo. Viete, ako to myslím? Že ešte je tam. Dobre. Tak ideme pokračovať? Dobre, stačí. Dobre, na dneska to je všetko. Zatiaľ budem natáčať iba takéto slabé videá. Potom budem natáčať dlhšie, keď budem tak trochu starší a väčší youtuber. Dobre, tak na dneska to je všetko. Čau, čau. A ja vás pozdravujem. Čaute.